Naše vystúpenie je 20. Sú všetky? 20 faktických poznámok. Všetci sa tam vidíte? 22. 22 faktických poznámok. Uzatvára možnosť prihlásiť sa pán poslanec Kaník, procedurál až potom po zaznení fakticky. Po faktických. Dajte faktickú poznámku. Dobre. Ešte prosím vás, ešte raz dajte rolovanie. Páni poslanci, pozerajte, či ste tam všetci prihlásení. Takže uzatváram. Tak pán poslanec, povedzte. Bol procedurálnym, bol prihlásený. Nie, pán poslanec bol prvý. Len teda, ak to súvisí... Pán poslanec, povedzte to vo faktickej naozaj. Nemal by sa prerušovať naozaj. Pán... Tak po... O tom sa môže naozaj, keď budeme žiadať ďalšieho diskutujúceho. Pán poslanec Vyskupič. Prosím, mikrofón pre pána poslanca Vyskupiča. Ďakujem, pani predsedajúca. Chcel som povedať, niektoré veci tá debata sa vyvíjala a myslím, že toto volebné obdobie sme prvýkrát zažili, že sa v strete stretol bývalý premiér so súčasným premiérom a malo to podľa mňa zásadný význam a preto by som si dovolil položiť možno niekoľko otázok. Jedna z tých otázok je na to politické rozhodnutie a mňa by zaujímalo, prečo zo 49-66%. Vnímam to presne tak, že je to politické rozhodnutie, možno, že by ma zaujímali dôvody. Ale druhé dve nasledujúce otázky sú dôležitejšie. Mňa zaujal ten closing. Ako to je celkom slušný peniaz, ktorý si nevypýtal Robert Fico. Ani raz to nespomenul, pritom hovoril o obhajobe národno-štátnych záujmov cestou, ktorú som sa ja teraz aj v tomto prejave dozvedel, že môže byť kvalifikovaná ako veľmi, veľmi pochybná a koniec koncov, ak nakoniec príde zrátanie, tak nás môže výjsť draho. To sme sa ho aj viacerkrát pýtali. Čiže ja sa chcem spýtať, že prečo si vy myslíte, že to nerobí, že prečo si nepýta tie peniaze? Váš odhad, a ak nie vy, tak ja ho v tejto veci odinterpelujem, pretože 100-200 miliónov eur je celkom slušný peniaz aj na túto dobu. A druhá otázka alebo konštatovanie je, že za mňou pôjde tých mantier teraz veľa. Ja mám jednu výčitku voči pravicovým politikom, že niekedy nevedia zjednodušiť ten svoj komunikát do tej mantry, ktorá by sa dala postaviť proti mantre zlej privatizácie, rozkrádačom národa a podobne, pretože národ je potom iba a len klamaný. Pán poslanec Petrák. Ďakujem pekne za slovo. Pán kolega Dzurinda, musím skonštatovať dobrý emotívny prejav a supera treba aj takýmto spôsobom asi oceniť. Emotívny, priam som zaslzil niekoľkokrát počas vášho prejavu a poviem, v ktorých